budeme takto stretávať každý mesiac. Budeme tu držať približne druhý týždeň, uvidíme, ako to podarí. Formát bude podobný, bude prednáška, s tým, že sa budeme snažiť trošku viac zameriavať na networking, čo je vlastne výsledkom aj dnešný event, keď po akcii každého pekne vítam na afterparty do Udrevákovi. Je to trošku ide ako magister, je to trošku ďalej, povedzme asi dvakrát ďalej, takže nie 20 metrov, ale tak 55. Kto vie, kde to je, tak môže to tam navedieť rovno, máme tam rezervačku v salóniku, kto nevie, kde to je, tak sa stretneme po prednáške pred halou a pôjdeme tam spoločne. Dnešným hostom je Michal Meškov. Než sa pustí k svojmu zlatému principu dnešného programu, tak by som vás rovno chcel pozvať na ďalšiu akciu, ktorou je Sympózium. Business IT Club je spoluorganizátorom tejto konferencie. Bude sa konať koncom októbra. Bude to niečo veľmi zaujímavého. Vidíte, že burger je biznis, tak je to úplne že selling point. Bude sa konať v kine kavárne, bude to dvojdňová konferencia, bude tam množstvo hostí. A rovnako ako dneska, tak tam bude Michal Meško z Martinusu. Takže každý ste vítaní s tým, že už dneska môžem potvrdiť, že každý člen Business IT Clubu bude mať 15% zľavu na vstupné na túto konferenciu. Takže tam dúfam, že koncom októbra vidíme. Tak, ja už som ani nezdržoval, predám slovo Michalovi. Nech sa páči. Super. Ďakujem za privítanie. Som strašne rád, že tu môžem medzi vami byť. Nejako som sa sem šťastne aj dopracoval, chvíľku som meškal, kým som všetkými tými prekopanými ulicami prešiel. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja by som dneska s vami chcel nejako sa podeliť o nejakú tú moju doterajšiu cestu. Kto som, čo som, ako som sa vlastne dostal tam, kde som. Povedať možno o pár svojich začiatkoch, pretože nebol jeden, bolo ich viacero. A tak trošku dúfam, že možno v niektorých z vás namotivovať to, ak snívate o niečom, alebo ak sa rozmýšľate o ceste podnikateľa a podobne, takže verím, že aspoň trošku vás nakopnem k tomu ešte bližšie. A čím viac vás bude, tak tým budem šťastnejší, takže poďme na to. Prvá otázka, kto pozná toto? Super, toto je, vidno, že toto je akože, máte niečo s počítačmi, hej, že na väčšine prednášok sa zdvihne akože tak 3 ruky, také nesmelé, potom sa 4. pridá, že niekde som to už niečo videl. Dobre, takže to nemusíme vysvetľovať. Windows doby 20 rokov dozadu. Hovorím, že Windows tej doby. Akože to znamená, keď Windows ešte nebol pomaly. Ale tu sa nebudem púšťať do odborných debát, takže... Sakra, to musím zmeniť celý konc... No, nevadí. Dobre, môj prvý začiatok, 84, to som sa narodil. Orwell o tom napísal knihu. Ja som tam nebol. Môj druhý začiatok, 1990, a to bol rok, kedy som uvidel prvýkrát tú modrú obrazovku. A pamätám si ako dnes, že to bolo, oco robil v nemocnici a mali tam počítače, vtedy nejaké vraj, tak nejako sa to volalo. Tak ma raz zavolal do služby, som mal asi 5 rokov vtedy, a posadil ma k takej, to boli vtedy ešte také tie akoby televízory, a pred tým televízorom, čo on vyzeral normálne, a pred ním bola taká nejaká krabička so strašne veľa písmenkami a vedľa toho taká druhá krabička, z ktorej išla taká šnúrka. Posadil ma za to, zapol to. Môj oco odtedy žartuje, že to bol posledný krát, čo mi pomáhal s počítačom, a ja som totálne prepadol tej mašinke. Tomu, že zrazu som tam mohol akože to zapnúť, ono to reagovalo na tie moje povely a tak ďalej. Kto pozná toto? Dobre, nie až tak veľa. To bol Photoshop 20 rokov dozadu, alebo Photoshop tej doby, aby sme teda terminus technicus mali dobrý. Volalo sa to Dr. Genius. A to bol prvý program, kde som kreslil nejaké obrázky na počítači. Ono to fungovalo tak, že mali ste asi 16 farieb, alebo koľko bola teda tá farebná paleta k dispozícii. Kreslili ste čiary, dalo sa to vymalovať, tam som si kreslil prvé autíčka, krajinky a podobne. Malo to taký blbý bug, že keď ste nakreslili čiaru a chceli vyfarbiť a náhodou ste tam nechali kúsok čiary voľnej, tak to prefarbilo celý obrázok, lebo tá akože farba pretiekla. Tlačítko späť očividne objavili až 3 roky neskôr, takže to znamenalo od začiatku začať celé to vlastne robiť. Ale bola to krásna doba, dodnes si pamätám, ako som tam prvé nejaké autíčka robil a tak ďalej, takže úplne super. Kto pozná toto? Tu jedna ruka normálne letela, že tak to je, hrdo. A toto bol Outlook tej doby, alebo
alebo niečo také. A toto súvisí vlastne s mojím ďalším začiatkom, ktorý bol v roku 95, keď opäť vďaka tomu, že teda môj oco bol na tej lekárskej fakulte, mali tam už takú vec, že počítačovú učebňu, to bolo proste asi takto veľké a 30 počítačov tam popri stoloch. A tak tam som sa chodil akože hrávať, alebo teda robiť si s tým počítačom a jedného dňa ma posadil tam do jedného rohu miestnosti k jednému počítaču, zapol mi vlastne takúto obrazovku a povedal, že počkaj chvíľku. A ja som čakal, pozeral. On prešiel do úplne opačného rohu miestnosti, tam, kde si do toho. A asi o minútu zrazu sa tam objavilo na obrazovke, že ahoj Miško. A že meno, že Dušan Meško, čo je môj oco. Ja som rozmýšľal, dobre, ja sedím tu, ty si tamto, jak si urobil? Hej, že to čo je, že klávesnicu nedotkol si sa, jak to, že tam je niečo od teba. To som bol akože opäť, to bol môj teda ďalší začiatok, kedy som bol úžasne uchvátený, ako keď ma prvýkrát posadil k tej myši a klávesnici, tak teraz ma posadil vlastne prvýkrát k internetu, to bol môj prvý kontakt s e-mailom. Preboha, už je to 17 rokov dozadu, čo už začína byť dosť veľa. A ja som bol zrazu neuveriteľne z toho uchvátený. Najbližšie 2 hodiny sme strávili s tým, že v Netscape 1.0 sme sa napojili na stránku nejakej newyorskej galérie. 4 minúty sme čakali, kým sa ten obrázok načítával. Ja som nechápal, jak to za tie 4 minúty dokázalo prísť až na Slovensko z Ameriky. To bolo pre mňa niečo neuveriteľné. A fakt ďalšie 2 hodiny asi sme tam strávili, že pozerali sme si stránky Bieleho domu a neviem čo, ja som mal pocit zrazu, že celý svet je v rukách, všetko sa otvorilo. A to mi totálne zmenilo život, akože ten moment. Takže to bol taký ten môj tretí začiatok a veľmi podstatný. Štvrtý je, keď som začal, a to bol možno taký biznis začiatok môj prvý, bez toho, že by som si to uvedomoval. Ja som chodil na 8-ročné gymnázium, ešte na základnej škole sme s kamarátmi založili školský časopis a začali sme ho vydávať. No a školský časopis, neviem, koľko ste robili v školskom časopise? Super. Koľko ste boli na škole za to hviezdy, alebo že by vás mali radi? Chápem. Poznám dôverne túto situáciu, keď máte 40 čitateľov vrátane rodinných príslušníkov. Nie je to nič príjemné, písať len tak do zásuvky. Ale napriek tomu sme vydržali, bavilo nás to. Časopis sme začali vydávať preto, že už nás nebavilo hrať počítačové hry, lebo tam akože bolo nejaké high score a keď náhodou potom Miško doniesol na diskete nejaký vírus, že OneHalf a podobne, tak to preformátovalo celý disk a zrazu high score zmizol a proste nič potom nezostalo. Tak sme chceli robiť niečo také hmatateľné, niečo, čo zostane aj potom. Objavili sme Word, vtedy tuším 2.0 na Windowse, neviem akom ešte, či 3 jednotky, či čo to bolo. A začali sme si v tom písať a kresliť a podobné veci. Vtedy ešte vo veľkom fičala T602, to bol akože ten hlavný spôsob, ako sa pripravovali dokumenty. No a my sme si začali teda vydávať školský časopis, kde sme písali nejaké vtipy a príbehy zo školy a podobne, nikto to nečítal. A v 97. prišiel taký zvláštny prelom. Moja stará mama prišla s takým nápadom, že čo keby ste mali v časopise niečo, aby študenti napríklad nemuseli odpovedať, alebo tak, že na hodine. Nápad to bol vlastne taký, že v časopise by bol kupón, ktorý keď ste vystrihli a dali na začiatku hodiny, tak by vás učiteľ nemohol vyvolať. Nám sa to ako myšlienka páčila, malo to háčik samozrejme učiteľský zbor, že by to mal akceptovať. No my sme s tým prišli za riaditeľom, strašne sme mu vysvetlili, ako sa časopis nepredáva, ako proste potrebujeme aspoň nejakí ľudia, aby to kupovali. Nechápali sme ako, ale učiteľský zbor to schválil. Od toho momentu na škole, ktorá mala 200 ľudí, sme dokázali predávať 400 kusov časopisu. To bola asi moja prvá lekcia marketingu, že naozaj, ako keď im dáte dôvod, tak si to kúpia. V čase, keď časopis nebol na trhu, že bol vypredaný, tak hodnota toho kupónu na čiernom trhu, lebo aj také existovalo, stúpla asi 10-násobne oproti tomu, ako stal bežne časopis, ktorý stal, tedy to bolo časopis, stal asi 2 koruny a kupón 20. Takže to, ako späť vtedy to boli veľké peniaze ešte. Takže to bola moja obrovská lekcia marketingu zrazu, hej, že niekedy to nie je len o tom obsahu a ľudia potom akože ten časopis začali čítať, už sme neboli tí úplní outsideri, už sme boli tí obletovaní, lebo my sme mali tie kupóny a kedy vyjde ďalšie číslo, lebo nemáme kupóny a nechce sa nám učiť a tak ďalej. Takže super, odporúčam, ak
budete mať raz deti a tak ďalej a budú vydávať časopis. Poradte. Funguje. Rok 2000. To bola taká ďalšia moja križovatka. A ja som vždy strašne túžil ísť študovať do Ameriky. No a v roku 2000 sa mi vyskytla taká možnosť, že nejaká nadácia robila študentský program, že výmenné programy na štúdium do Ameriky. Mal som teda križovatku, zostať na Slovensku alebo teda ísť do Ameriky. Jeden bod nakoniec v tých testoch, ktoré sme robili, rozhodol o tom, že teda nebudem jesť hamburgery najbližší rok, ale pekne tie naše slovenské halušky naďalej. A ja som mal vtedy pocit, že sa mi zrúti svet. Lebo to bol môj proste obrovský sen a jeden z prostý bod mi chýbal k tomu, aby som tam proste postúpil. A to ma opäť akože naučilo, samozrejme spätne, to sú ako tie situácie, keď vám rodičia hovorili, že raz mi budeš ďakovať za to, že som ťa nutila chodiť na hudobnú a vtedy, že ani za svet a o 10 rokov naozaj prídete a poďakujete, že aké je to super, keď teraz v frajerke môžete hrať na klavíri alebo podobne. No ale zhruba v tom období, vlastne pár mesiacov na to som sa stretol s 2 ľuďmi, alebo teda nie priamo, ale vstúpili do môjho života. Teraz bude hádanka, že kto poznáte toho vľavo? Sú tu nejakí Slováci? No tak poďte aspoň vy. Druhá polovica má právo nepoznať, hej. Dobre, ten vľavo, obidvaja napísali knihu, to majú spoločné. Ten vľavo sa volá Sladkovič. Napísal takú knihu. Ten vpravo sa volá Jiří Kosek. A ten vľavo napísal Detvana. A ten vpravo napísal učebnicu o PHP, alebo teda jednu z prvých knížiek, ktoré v Československu alebo na území Československa vyšli o programovaní v PHP. A títo dvaja páni tak vstúpili do môjho života, že ja som... Máte aj v Čechách, že povinné čítanie, predpokladám, hej? To, že učitelia si povedia, že toto by ste mali prečítať a všetky tie 200-ročné knihy, akože musíte z nich spísať potom nejaký čitateľský denník a podobné veci. My samozrejme tiež. No a kto rád písal alebo píše čitateľské denníky? Super. Väčšina. Bol som na tom podobne, ako tá iná väčšina. A keďže už som bol na tom internete a strašne sme boli múdri, tak my sme, že nebudeme to čítať, nebudeme to písať, ale kde si to stiahneme z internetu, nájdeme to a tak. Na internete sme na tie povinné knihy, na ten ročník hľadali asi 2 hodiny. Nejako sme to horko ťažko našli, tých 5 referátov. Odovzdali sme to akože učiteľke, takže super, ale sme si povedali, že sakra, že aj tie 2 hodiny to bol zabitý čas, že ako fakt sa mi nechce tráviť tým čitateľským denníkom vôbec 2 hodiny. Takže na budúci rok, keď zase iné knihy budeme načítať, tak to urobíme inak. No a tak som si začal vlastne všímať takú jednu knižku, z okolností ja som na tom internete teda niečo robil a v knihkupectve som chodil okolo tejto knižky. Nakoniec som si ju za 600 korún slovenských, čo bolo vtedy moje 2-mesačné vreckové, kúpil v knihkupectve jednom. Ešte cestou vlastne na autobus som si prečítal asi 3 kapitoly a keď som došiel, celý natešený, že konečne môžem začať robiť internetové aplikácie a konečne, keď tam napíšem moje meno, tak webová stránka mi odpíše, že ahoj Mišo, že z toho som bol úplne šťastný. Tak mi napadlo, že dobre, tak nebudem tie referáty na budúce písať a urobím si nejakú jednoduchú databázu, kde by som si ich ukladal priebežne počas roka, keď si ich svedomito budem pripravovať, samozrejme. Aby som potom na konci roka si ich len stiahol a odozdal na hodine. Tak sme to, nejako som to naprogramoval, za asi 3 dní bola hotová nejaká prvá verzia. A s kamarátom neskorším teda sme potom zistili, že asi by bolo fajn to dať na internet. Lebo keď už je to hotové, tak možno niekto iný má tiež taký problém, ako som mal ja, že sa mu nechce čítať. No a napadla mi ako prvá stránka, že adresa, že referáty.sk, že budú tam referáty, tak by to mohli byť referáty. Tam už ale fungovala nejaká webová stránka, tak som sa spojil s tým chalanom, ktorý z okolností riešil niečo veľmi podobné. Dali sme sa dokopy, spojili a spustili sme vlastne webovú stránku referáty.sk. Neviem, či aspoň slovenská polovica osadenstva tu pozná alebo používala niekedy. Super, tešíme sa. A bolo.
A toto bol vlastne taký zas môj prvý vstup do toho internetu a do toho fungovania. Myslím, že v Čechách boli, alebo teda určite sú veľmi úspešné nejaké podobné projekty. Takže toto bolo taký náš štart. No a bolo to neuveriteľné obdobie, kedy sme fakt akože po večeroch chodievali akože na internet. A z vreckového sme financovali proste pripojenie na internet a pred rodičmi sme skrývali účty a tak ďalej. A za prvé 3 roky bolo stiahnutých 20 miliónov referátov odtiaľ. Čo keď ja si teraz, keď predávam knihy, prehodím na to, že koľko kníh miesto toho sa mohlo predať, tak mi to príde také akože, že celkom ušli biznis, ale bolo to zaujímavé číslo, bol to výborný pocit. Takže lenivosť versus Sládkovič 1:0. No a čo k tomu potrebujete, aby ste vyhrali nad Sládkovičom? No v prvom rade detskú izbu, potom počítač, 386 by bola úplne super, keby aspoň bola. Modem, to ešte ten taký, ktorý tak krásne spieval po večeroch a museli sme to prekrývať vankušmi, aby to rodičia nepočuli. A oni to potom aj tak zistili, lebo babka o 10. večer potom zavolala celá vynervovaná, že 2 hodiny sa nemohla dovolať, lebo bola obsadená telefónna linka. Potom potrebujete ručne písané referáty od spolužiakov, ktoré sme normálne po večeroch prepisovali. Čiže z toho, čo sa nám akože nechcelo predtým písať, tak zrazu sme proste 4 hodiny denne dokázali, keď sme mali voľný čas, prepisovať referáty, hej, a nerobiť, lebo zrazu sme v tom videli zmysel. No a potrebujete teda ako byť rýchlejší ako rodičia v poštovej schránke a skrývať tie telefónne účty, lebo tie impulzy celkom zabíjali vtedy. Toto je tá izba, kde to vlastne všetko vznikalo, detská izba. Naša ešte dodnes vlastne, keď som u rodičov, tak na tom mieste pracujem. Takže tak, v roku 2003 ja som išiel na vysokú školu a tam vlastne prišla taká križovatka, že čo ďalej, že referáty už sa celkom rozrastali a zároveň ja som aj chcel študovať vysokú školu, aj sa frajerke trochu venovať a tak ďalej. Samozrejme, tam boli ľudia, ktorí hovorili, že vykašli sa na školu, založ si rovno firmu a choď pracovať a rob na tých referátoch a tak ďalej. Ale ja som strašne chcel akože vysokoškolský život si zažiť a mal som pocit, že keby som vtedy bol odišiel, tak si to nikdy neodpustím, lebo nezažijem Sokrata, nezažijem proste holandský výlet, proste polročný a tak ďalej. Takže som strašne rád, že som tam bol som na tej križovatke. No a v roku 2004 vlastne sme predali referáty Atlasu, čiže bez toho, že by sme vedeli, sme založili svoj prvý startup a o pár rokov neskôr sme ho aj exitli. A bolo to naozaj akože super vec, lebo zrazu na ten vek, čo sme mali 18-19 rokov, tak zrazu akože naozaj možnosti, o ktorých sa človeku nesnívali, až sa ich akoby bál. Ale zároveň tá sloboda, ktorú to človeku dá, že môže sa venovať tej škole a môže rozvíjať ďalšie veci, ku ktorým sa dostaneme neskôr, bola tiež super. Takže mnoho ľudí sa pýta potom, že či ja tie referáty, aké by si to predal o 3 roky neskôr alebo dneska, že to by malo úplne inú hodnotu a neviem čo. Ako neľutujem ani trošku to rozhodnutie, pretože naozaj dalo to priestor inej ceste zase a vďaka nej stojím možno dnes aj tu. Takže vrátime sa späť ešte do roku 2000, lebo zhodou okolností chvíľku na to, ako sme spustili tie referáty, tak sme rozmýšľali, ako teda na ne trošku aj zarobiť na tú prevádzku, lebo to vreckové nestačilo úplne vždy na financovanie tých serverov a podobných vecí. Reklamu sme tam prvé 3 roky nepredali asi žiadnu a potom za nejakých pár tisíc korún asi niečo, takže nebol to nejaký veľký biznis. No a mama prišla opäť s takým návrhom, že však možno niekto, keď si prečíta toho Detvana, tak si ho bude chcieť aj kúpiť ako knihu, že ho to namotivuje, hej, že ako referát. Uznajte, že ako vtedy nám to prišiel ako dobrý nápad. Tak sme prišli za pánmi Santusovcami, ktorí mali v Martine vtedy najznámejšie knihkupectvo, Martinus. A povedal, že nejako by sme chceli spojiť tie databázy alebo weby, že aby sa dali objednávať knihy u nich, cez nás a tak ďalej. Oni mali nejakú jednoduchú webovú stránku už. Akurát, že sa nám to nepodarilo spojiť, lebo to bolo na nejakom krabicovom systéme iba robené. No ale miesto toho, aby akože ma oni poslali, že dobre, tak nič z toho, tak Miro Santus, ináč akože vyzeral normálne pri zmysloch človek, tak sa mňa 15-ročného chalana spýtal, že tak a neurobíš nám ty ten internetový obchod, aby sme to vedeli aj prepojiť? Ja som bol Rambo, hej, samozrejme, není problém.
všetko vieme urobiť. Až potom som si nejako, keď som odtiaľ kráčal, že sme sa teda dohodli, že to skúsime, uvedomil, že vlastne do čoho som vstúpil. Ale čo bolo 1000-krát pre mňa nepochopiteľnejšie, tak ako naozaj títo dvaja ľudia dokázali dať vo mňa dôveru, čo ja dodnes je pre mňa jeden z najvyšších prejavov dôvery, aké som kedy zažil. A nejako nám to vyšlo. Čiže asi rok sme makali na tej stránke, oni hovorili, jak to má vyzerať, ja som sa popri tom učil programovať, akože učil som sa, čo sú cookies a takéto veci, aby nákupný košík tam vôbec fungoval a podobne. No ale čo k tomu tiež potrebujete? Takže k tomu potrebujete na to, aby ste vyrástli z 0 na 1 milión korún obratu vtedy za 11 mesiacov. Tak k tomu potrebujete 12 metrov štvorcových kanceláriu. Naozaj to bolo asi polovičné veľkosti ako moja detská izba, kde ten internetový obchod začínal. Potom skener, na ktorom ste krásne vložili knižku, stlačili gombík a o necelú minútu ste mali naskenovanú obálku tej knihy. Za tú minútu tá atramentová tlačereň stihla vytlačiť 2 faktúry, ktoré sme potom mohli akože odoslať zákazníkom. Veľmi dobré mať takisto samozrejme počítač, ale tam je už super mať nejakú 486, lebo však je to firma, alebo možno až Pentium. Modem už nebude obyčajný, ale dáme tam ISDN-ko. Neskôr tam dáme dvojité ISDN-ko. A potrebujete tašku z IKEA. A taška z IKEA bola na niekoľko prvých rokov našim najdôležitejším logistickým nástrojom, pretože v tejto taške potom, ako Jožo Santus zabalil vlastne tie knižočky, ktoré si ľudia objednali, dali ich do tašky a cez pešiu zónu v Martine ich preniesol na poštu, kde ich podal, aby sme ich poslali zákazníkom. Takže žiadne, že kuriéri a neviem čo, pekne ikeacká taška. Toto bola prvá kniha, ktorá bola na Martinuse objednaná. Spustili sme ho 31.8.2001 okolo 3. Pár hodín potom bola objednaná táto kniha, tak sme úplne oslavovali, že aké super. Potom asi 3 dní neprišla ďalšia objednávka, takže mám také podozrenie, že niečo tam bolo nafejkované. Ale to nič nemení na tom, že toto bola prvá kniha. No a odtedy to išlo takto. To znamená, tie prvé roky zodpovedajú tomu tempu, že za 3 dní jedna objednávka. Trvalo to tak niekoľko rokov. Toto bolo pre mňa, akože na toto dodnes spomínam, vždy keď máme pocit, že niečo ide alebo nejde, alebo trvá to dlho, tak podľa dnešného tempa biznisu a startupov a všetkého, tak keď začnete tu a ide to takto, tak niekde tu podľa mňa už je akože také po roku skončiť. Hej, že predstavte si situáciu, že 3 roky niečo má že rovnú čiaru, ale potom našťastie sa to nejako rozbehlo. My sme mali obrovskú výhodu toho, že bolo za nami kamenné knihkupectvo, ktoré bolo v malom meste, maličké, to bolo 80 metrov štvorcových tiež, ak vôbec, podľa mňa aj menej. Ale malo tým pádom nejaký obrat. To internetové knihkupectvo bolo prvé roky akože silno stratové, relatívne na tie vlastne objemy, čo to robilo. Ale oplatilo sa vlastne počkať a vydržať. Takže, a tento rok sme vstúpili konečne po dlhých plánoch a peripetiách aj do Českej republiky, takže pomaličky zase si zažívame tieto spodné čísla a snažíme sa si hovoriť, že netreba po roku ešte lámať palice, lebo samozrejme tá situácia dnes už je trošku iná, čo sa týka aj konkurencie aj všetkého, ale budeme sa snažiť teda postupne sa etablovať aj tu. No, takže to by bol môj príbeh, nejako v skratke. A teraz mám tu pár takých vecí, ktoré ja keď som si ho tak spätne pozeral, tak som si začal uvedomovať klásť možno sám pre seba nejaké otázky, že čo by som možno robil inak a ktoré veci sú asi také najdôležitejšie, že vďaka ním sme sa dostali tam, kde možno dnes sme, vďaka ktorým sme urobili chyby, ktoré sme urobili. No a práve s tým súvisí odpoveď na túto otázku, že čo by som urobil inak? Absolútne nič. Pretože každá jedna chyba, každý jeden úspech, každý jeden krok, rozhodnutie, ktoré sme na tej ceste doteraz urobili, tak znamenalo, že sme sa buď niečo naučili, alebo že sme sa dostali na nejakú inú cestu, ktorú sme vtedy nevedeli, či je správna alebo nie. Niekedy to bolo to klasické, že 1 krok dopredu a 2 dozadu. Niekedy to boli 3 kroky dopredu a 1 do strany. Ale myslím si, že práve to, že človek neľutuje tie rozhodnutia, ale snaží sa z nich poučiť, je to krásne na tom, že tých príbehov je potom neuveriteľne veľa a keby ktorýkoľvek podnikateľ tu stal teraz na tomto mieste,
tak verím, že dokáže povedať zase svoj príbeh, ktorý je úplne unikátny a fascinujúci a inšpiratívny. Takže to je jedna z hlavných vecí, že neľutujem naozaj nič z toho, čo sme urobili. A keď už sme pri tých chybách, tak akože moja taká najobľúbenejšia chyba, ktorú som urobil, bolo, že keď spúšťal Google tie AdWords ešte v rámci Čieha Slovenska, to bolo, ja neviem, tiež 2004-2005, boli sme jedni z prvých, čo to používali. No a vtedy sme aj my na Slovensku ešte mali slovenské koruny. A fungovalo to tak, že zadávate si tam normálne tú cenu, zakliknutie a tak ďalej. Ja som sa s tým hral, mali sme nastavené 4 koruny za jeden klik, že chceme platiť. No a potom ja som chcel trošku poexperimentovať a niekde upraviť ceny a tak ďalej. Tak som začal upravovať a písal som, že 4, 4,20, 4,10, 3,80 a podobne. Nastavil som to, uložil a super. O 2 týždne pozerám, že zrazu miesto toho, že bežne sme tam míňali, ja neviem, za týždeň 2000 korún, tak zrazu za tie 2 týždne bolo minutých 60 000 korún. Ja pozerám, že akože obraty nejako zásadne neporástli. Tam bolo minutých 60 000, že čo sa stalo? No stalo sa to, že ako som tam zadával tie čísla, tie ceny za kliknutie, tak to bol ešte americký systém a on nepozná desatinu čiarku. On pozná desatinu bodku. Keďže nepozná desatinu čiarku, tak to vymazal ako neznámy znak a miesto 4,20 si zapamätal 420. Takže miesto 4 korún sme platili 420 korún za jedno kliknutie a teda celkom to tak nabiehalo. A opäť je to niečo, čo nás stálo vtedy neuveriteľné peniaze. Hej. Ako to bolo v dobe, keď sme mali obrat možno 150 000 korún mesačne. Hej. Takže zrazu to nie sú malé čísla. Ale tak odvtedy napríklad som si veľmi silno zapamätal, že ako sa píšu v Amerike desatinné bodky, ako sa píšu na Slovensku. Takže všetko je na niečo dobré. A neskúšali ste sa reklamovať? Vtedy nejako, akože ono sa to dalo pozrieť, ono to uložilo správne, hej. Ja keby som si len bol skontroloval, potom ako som na to klikol, tak by som bol videl, že ono mi uložilo 400, len ja som už dal, že hotovo a idem ďalej. Zavrel som okno, o 2 týždne skontrolujem. Kontrolujte niekedy aj skôr ako po 2 týždňoch veci. Oplatí sa. No, a potom často je taká otázka, keď sú nejakí akože ľudia, ktorí dosiahli už nejaký úspech a neviem čo, tak sa pýtajú, že dobrá, ako ste dosiahli ten svoj úspech, alebo čomu za to vďačíte. Myslím si, že kedykoľvek, keď niekto nad takýmto niečím rozmýšľa, že chce byť úspešný, alebo chcel by vybudovať úspešnú firmu a podobne, tak strašne dôležité je vôbec na úvod si definovať, že čo je úspech. Máte vy všetci definovať, čo je pre vás úspech? Povedzte, čo je pre vás úspech. Skúste tak akože náhodná vzorka. Šťastie. Zdravie. Majstrovstvo. Finančná nezávislosť. To je veľmi dobré. Prežiť do smrti. Super. Pritom zoberte si, že v médiách, kedykoľvek, keď sa píše o úspešných ľuďoch, tak sa väčšinou nespomínajú tieto veci, ktoré hovoríte, a ja s nimi maximálne súhlasím s tými, ktoré vy hovoríte, ale za úspešných ľudí sa považujú tých, ktorí majú proste obrovské domy a 7 aut a neviem aké veci, a to je definované v spoločnosti, alebo teda navonok ako úspech. Ale myslím si, že keď niekto ide do podnikania s tým, že to je taký veľmi ako slovenský spôsob, že zajtra začnem podnikať a včera si z toho kúpim Ferrari, tak to ozaj nie je podľa mňa tá cesta správna k úspechu. Takže zadefinujte si, čo je úspech. Pre mňa je to robiť veci, ktoré robia proste svet krajším a deň pre človeka lepším. Je to strašne široko definované, je to vzletné, je to možno klišé, čokoľvek. Ale teraz v zmysle manažerskom, alebo tak, či ja sa nerad hrám na tieto manažerské tie poučky a tak ďalej, takže môže byť. Pre mňa je to, aby som to rozmenil na drobné, ja si dodnes pamätám moment, ako keď som robil tie referáty a stál som pred školou na autobusovej zastávke, čakal som na autobus domov a stáli tam dvaja takí chalani, ktorých som nikdy nevidel. A jeden hovoril, že počúvaj, na zajtra musím na dejepis urobiť referát do Uhorskej ríši, alebo ja neviem o čom. A ten mu hovoril, že čo, pohoda, že chod na referáty.sk, tam to nájdeš fakt, že to nepoznám takú stránku. A to bol tak super pocit, že proste vy stojíte vedľa
tí ľudia netušia, že vy stojíte vedľa a vy tú stránku ste nejako sa spolu podielali na tom. A toto je presne to, čo pre mňa definuje vlastne túto vec. To znamená niečo, keď viem, že som iným ľuďom nejakým spôsobom pomohol alebo zjednodušil, zlepšil život. A to je pre mňa, že vtedy sa cítim šťastný a možno úspešný. A nevadí ti, že shľadom na toho Sládkoviča a tú literatúru, že proste tým pádom, že si vytvoril tú stránku, tak ty viac prestali čítať tie knihy a proste... No presne, akože oni si tam mohli výcuci čítať a potom, ako vieš, potom keď sa mu páči tá kniha, tak ju čítať ďalej a inšpirovať. Áno, akože na úvod to bolo samozrejme o lenivosti a pohodlnosti, ale v konečnom dôsledku ono to potom, tam už neboli len tí Sládkovičovia a podobne, tam bolo na tému, ja neviem, referát o Spojených štátoch amerických, tam bolo 20 referátov rôznych. A teraz my, čo sme sa aj snažili už potom ľudí podporovať, že nie je to o tom, že stiahnite si ten jeden referát, odovzdajte ho na hodine, lebo potom sa stane to, čo sa stalo u nás na hodine, že 15 ľudí odovzdalo ten istý referát. Učitelia našťastie vtedy nepoznali Google, takže stále si neboli úplne istí, že odkiaľ to tie decká majú, všetky. To bolo krásne obdobie ináč, akože to pre nás vtedy lajdákov takýchto pohodlných bolo úplne super, lebo Google ešte buď neexistoval, alebo ho nepoznal nikto. A my sme potom skôr snažili ľudí motivovať k tomu, že berte to ako ďalšiu formu encyklopédie, svojím spôsobom Wikipédiu, kde na tú istú tému máte 10 článkov. Možno nie jeden, ale 10 rôznych a skúste urobiť z toho niečo vlastné. Takže samozrejme, na všetko sa dá pozerať aj ako na odpisovanie a tá prvá myšlienka, nebudem teraz hovoriť, že som chcel urobiť revolúciu vo vzdelávacom systéme alebo niečo také. Ak teda za revolúciu nepovažujeme to, že študenti by nemuseli čítať. Ale myslím si, že všetko sa postupne vyvíja a my sme mali nakoniec učiteľov, ktorí normálne prechádzali kategórie a prešli kategóriu geografia a normálne nám písali, že posielam vám 3 referáty, lebo tieto témy tam ešte nemáte spracované. Tak to som povedal, že klobúk dole, že to je pán učiteľ, lebo myslím si, že keď študent odpisuje, to je jedno, či na základnej, strednej, vysokej škole, myslím si, že v konečnom dôsledku je to chyba učiteľa, ktorý proste mu to toleruje, ktorý je lenivý si sadnúť za ten internet, zadať tam prvú vetu, stačí z toho referátu, ono mu to vyhodí referát a proste bez milosti vyhodiť 5 alebo proste seminárka neurobená a hotovo. Exemplárny príklad, ale je to o tom. Lebo to potom môžeme zakázať Wikipédie, to môžeme zakázať encyklopédie, to môžeme zakázať knižnice, lebo však aj odtiaľ sa dá odpísať referát a nemusí ten študent nič robiť. Takže snažili sme sa to potom tak zracionalizovať sami pre seba. No a potom sú nejaké základné oblasti, ktorými sa snažíme teda riadiť, alebo ktoré v tom vidím. A tá prvá pre mňa, že v čomkoľvek, čo robíme, čo je vlastne pre mňa podnikanie, tak pre mňa je to tvorba hodnoty. A to je o tom, že vytvárajte hodnotu a nie peniaze. Pretože mám pocit, že dnešná doba sa úplne zdokonalila v tom, ako tvoriť peniaze a rôznymi derivátmi finančnými a na akciových trhoch a neviem čom. A kúpiť dneska za 1 000 000 a zajtra predať za 2 milióny a proste, že to je super úspešný človek. Pre mňa je to miesto, kde sa nevytvára absolútne žiadna hodnota. A teraz akože neberte ma úplne za slovíčko, chápem nutnosti akciových trhov a chápem ich dobrému poslaniu v niektorých veciach, len si myslím, že už veľmi sa stláča ten podiel vecí, kedy naozaj fungujú pre to dobro a inokedy mám pocit, že fungujú len na tvorbu peňazí a na niečo, že ľudia sú bohatší. Ale nevytvorí sa, nikto vďaka tomu nejde veselší domov, okrem toho jedného človeka, ktorý teda si zarobil na tých transakciách. Nikto vďaka tomu sa večer nezasmeje pri nejakom programe, pri knihe, pri niečom. Takže pre mňa toto je jedna z podstatných vecí. Tvoriť hodnotu a zlepšovať životy ľudí okolo. No a ako sa to dá robiť, ak uvažujete o podnikaní, ale nevedeli ste, že možno ako začať, tak buď riešte svoj problém, to býva často úplne najzákladnejšia a najjednoduchšia vec. My keď sme zakladali tie referáty, tak ako sme neriešili to, že to má 500 000 ľudí na Slovensku taký istý problém. My sme riešili to, že nám sa nechce čítať tie referáty a potom sme to tam nahodili teda na internet, že možno aj niekto iný má rovnaký problém. Zároveň riešte problémy iných, to s tým často súvisí, lebo veľmi často zistíte, že teda nie ste až tak unikátni, ako si myslíte a nemáte jediný tento problém na svete, čo je veľmi dobrá správa. Alebo zlepšujte nápady iných. To znamená, nie je nič len na tom proste pozrieť sa, že niečo fakt používam denne, ale sakra, týchto 5 vecí mu strašne vadí, tak urobte niečo lepšie.
Google, Facebook a tak ďalej, to neboli vynálezcovia tých kategórií, nie sú prví, ktorí to urobili, len to možno urobili tak, že to najviac ľuďom vyhovovalo. To znamená, pred Googlom, pamätáte si Altavistu ešte niekto? Ja som si, keď som používal Altavistu, tak ja som si myslel, že to už nič lepšie nemôže byť, že Altavista to bola homepage, to bola modla, to bolo neviem čo. A potom prišiel Google a zrazu, že wow, že to sa dokáže vyhľadávať úplne inak, že to mi dáva stránky, ktoré mi hento v živote nedalo. A vtedy som si myslel zase, že Google, že to už nikto nevymyslí nič lepšie a už nepríde nič prevratnejšie a toto je na najbližších 1000 rokov proste firma, ktorá bude ovládať internet. No a potom prišiel Facebook a zrazu akože Google dochádzala para v niektorých veciach a Facebooku dneska zase tiež možno dochádza para, prichádzajú ďalšie firmy. Takže stále je to taký dlhodobý proces a netreba sa báť, keď už niekto niečo robí, ak rozmýšľate nad vlastným biznisom a niekto to už robí, to je to najlepšie znamenie, čo môžete zistiť. Ak ste vymysleli nejaký nápad, ktorý si myslíte, že nikto iný ešte nevymyslel, tak čo to znamená? Že ste len slabo googlili. A ak ho nájdete, tak to znamená to, že je tam nejaký biznis model pravdepodobne za tým. A je tam nejaká potreba, lebo niekto iný na to už tiež prišiel. Takže nenechajte sa odradiť takým, že môj nápad nie je najunikátnejší na svete. Druhá vec, strašne dôležitá podľa mňa, vášeň. Čokoľvek robíte, robte to preto, že to milujete. Ak robíte niečo dnes alebo v súčasnosti a nemáte to radi a fakt s odporom to robíte, školu dajme preč, tak to sú niektoré veci, ktoré akože pre lepšie dobro treba absolvovať. Ale teraz, keď sa bavíme o tom reálnom už zamestnaní a to, čo budete robiť, keď si naozaj môžete už vybrať, čo budete robiť, prosím vás, ak budete len chvíľku robiť niečo, čo fakt cítite, že nie je vaše, snažte sa to ukončiť, prestať a nájsť si a robiť to, čo vás baví. Pretože neverím, že kedykoľvek niečo dobré a fakt dokonalé a perfektné vzniklo z toho, keď to niekto robil, pretože to musel robiť. Myslím si, že do čohokoľvek, keď dáte srdce, vášeň a tak ďalej, tak tá vec je zrazu úplne iná. To vidíte z toho, ako keď máte nejaké vlastné hobby, s akou radosťou to robíte. Takže prosím vás, sľúbte sami sebe, že kedykoľvek, keď budete už niečo robiť, tak robte veci, ktoré vás bavia. Detaily. Myslíte na detaily, pretože práve to sú veci, ktoré často tí, ktorí nie sú možno tak úspešní, majú pocit, že neexistujú alebo ich tam nevidia. A často sú to možno veci, ktoré rozhodujú o tom, že niečo sa uchytí a niečo sa neuchytí. Nechcem hovoriť teraz žiadne konkrétne príklady, ale fakt je to skôr o tom, že čokoľvek robíte, snažte sa neuspokojiť s tým, že to urobíte na 80% a však nejako to potom dorobíme alebo podobne. Myslím si, že naozaj väčšina skvelých vecí je dopracovaná do posledných detailov. A to odlišuje tých lepších od tých horších. Vytrvalosť, čiže nezabudnite na to, ako ten graf môže vyzerať a ako váš školský časopis môže 3 roky čítať 40 ľudí a tak ďalej. Nesmie vám chýbať odvaha a ten prvý krok, na ktorý predpokladám, že všetci už nejaké možnosti a príležitosti máte, lebo bývať máte kde. Ste študenti, teraz je úplne akože najideálnejší čas, kedy niečo začať. Pretože máte pravdepodobne prístup na internet, máte pravdepodobne počítač, máte pravdepodobne kde bývať a ešte nemáte proste žiadne problémy mimo toho, že rozhodnúť sa, že do ktorého baru večer možno pôjdete. A okrem toho, že pár nejakých skúšok treba urobiť a učiť sa, ale fakt máte teraz najviac času a najviac príležitostí, ako niečo robiť a skúšať a robiť omyly a padať a učiť sa z nich, bez toho, že by ste riskovali nejako veľa. Zabudnite na úspech z večera na ráno. Také nič neexistuje. Naozaj nič také neexistuje. Ani všetky Facebooky a Google a podobne, akože to, čo v novinách potom objavíte, že ako z večera na ráno to vyrástlo a za 11 mesiacov, že to dokázali predať neviem akej firme. Často za tými príbehmi si potom prečítate, že oni mali už predtým 5 nepodarených projektov a 3-krát skoro skrachovali. Poznáte firmu Rovio, predpokladám. Kto nepozná? Super. A poznáte také, že a potom to tak, akože také vtáčiky idú rozbiť také vecičky, že Angry Birds. To poznáte, predpokladám. Firma Rovio ich vytvorila. A to je fínska firma, ktorá, ja neviem koľko, či 10, 20 alebo koľko rokov fungovala. 2-krát bola na pokraji krachu.
urobila, tuším, 50 hier predtým, ako urobila Angry Birds. A až tá 50. hra bola úspešná. A potom to bol zrazu svetový hit a jedna z najúspešnejších mobilných hier. Takže naozaj niekedy tá vytrvalosť a čakanie na ten úspech je veľmi dôležitá. A úplne môj najobľúbenejší bod, zabudnite na posledných 45 minút, zabudnite na všetko, čo som vám povedal a nájdete vlastnú cestu. Pretože nemyslím si, že Steve Jobs by čítal svoj životopis predtým, ako si ho prežil. Myslím si, že ktorýkoľvek podnikateľ alebo človek by mal dopredu nalinkované, keď sa narodil, že takýto bude môj život. Takže práve to, že každý si prejdete tou vlastnou cestou, každý urobíte tie rozhodnutia, za ktorými si budete stáť a možno niekedy pôjdete tou cestou, od ktorej vás budú všetci odhovárať a budú hovoriť, že tak ty si úplne už šibnutý, že ideš len tam, to vôbec nebude fungovať. Práve tá odvaha urobiť ten krok a ísť vlastnou cestou vás môže odlíšiť od tých ostatných a môžete dokázať urobiť niečo úplne úžasné pre celý svet. Takže nebojte sa ísť vlastnou cestou, nezabudnite, že si to treba odmakať, že to nepríde len tak. No a môj obľúbený bod, samozrejme, čítajte. Knihy sú naozaj skvelá inšpirácia, nie kvôli tomu, že fakt si teraz prečítam niekoho životopis a idem jednu vec za druhou robiť ako on. Ale niekedy je to dobrá aj taká akože dobrý spôsob, ako sa pozrieť, ako iní ľudia, ktorí už niečo dosiahli, tak s akými problémami sa možno potýkali a zistíte, že tak tá cesta naozaj nebola taká jednoduchá a rýchla, ako je napísané v tom dvojstranovom článku v Reflexe alebo neviem v akom časopise. Ale dá sa o tom napísať celá kniha a tie zlyhania často ľudia nevidia. Tu je pár mojich obľúbených kníh. Ak ste nečítali, tak fakt silno odporúčam. Delivering Happiness od Tonyho Shea vyšla aj v češtine Štestí doručeno, sa to volá, tuším. Onward, to je príbeh zakladateľa, alebo teda CEO súčasného Starbucksu, Howarda Schulza, o tom, ako Starbucks išiel úplne hore a potom zrazu, keď si mysleli, že všetko je v pohode, to začalo padať a ako museli znovu nájsť sami seba. Steve Jobs, akože pre mňa to bola tiež strašne zaujímavá kniha v tom, že je to človek, ktorý podľa mňa mnohé veci tiež zmenil a teda vôbec nebol jednoduchý a po prečítaní tej knihy zistíte, že teda to bol dosť magor v niektorých veciach. A Switch, to je taká moja obľúbená knižočka, že keď chcete zistiť, ako niektoré veci zmeniť, tak celkom to dokáže pomôcť. Thank You Economy, Rework. Prečítajte si ich, pozrite si, je to pár tipov, ktoré naozaj dokážu buď k podnikaniu, alebo k tomu, ako veci robiť, vám pomôcť. Takže tak, to by bolo všetko z mojej strany. Ďakujem, že ste tu vydržali týchto neviem koľko desiatok minút. Ak máte akékoľvek otázky, tak nech sa páči, pýtajte sa teraz. Alebo myslím, že potom sa niekam presúvame a tam veľmi rád s vami nejaký čas pobudnem, takže pýtajte sa kľudne potom. A ďakujem za pozornosť. Takže... Áno? Čítam veľmi rôzne. Ja som ináč dosť taký komerčný čitateľ, takže ako ja som v pohode Dan Brown, teraz mám novú Rowlingovú nachystanú, lebo som fakt zvedavý, čo po mojom obľúbenom Harry Potterovi zase napísala. A veľmi to závisí. Ako niekedy je také, že za mesiac neprečítam žiadnu knihu, sa nedostanem k nej a potom na dovolenke prečítam za 2 týždne 5 kníh. Takže akože ročne to je, ja neviem, 10, 20, 30 kníh, závisí. A čo sa týka toho, že ako s nimi pracujem, tak asi sa týka hlavne tých populárno-vedeckých alebo biznisových kníh, tak tam zvyknem ceruzkou si nejaké zaujímavé pasáže vyznačovať. Ak narážame nejako na e-knihy a túto tému, tak tie samozrejme sa ponúkajú v tom, že tam sa krajšie dajú vyznačovať tie veci a podobne, ale zatiaľ fakt mi viac vyhovuje to, že tou ceruzkou si nejaké tie veci poznačiť. Takže tak. Mhm. Ty si spomínal, že teda ako tú Carnegie kúpe sa za Martinusom, teda to bol tvoj zvolený, čo sa hovorí ako nekárne. Mhm. A jak to vlastne fungovalo? Ty si vyvinul ten e-shop a zaplatil tú službu a potom si sa stane Ja
Ja som začínal ako študent brigádnik, programátor a moja prvá výplata, tuším, bol skener. Moja druhá výplata bola nápalovačka. To som bol potom hviezda v triede, lebo som mal všetky hry teda kamarátom posúvať. A tak ďalej. Takže ja som fungoval najprv na takýchto veciach a postupne ma to začalo stále viac baviť. Mňa to hlavne, teda aj v iných oblastiach, mňa bavilo to akože programovanie. Tie kódy boli strašné. Ako pozor, ja som neštudoval informatiku, neštudoval som programovanie, ja som taký akože kutil amatér, programátor. A tí chalani, čo sa teraz už starajú o ten web, tak akože dodnes, keď niektoré fragmenty staré nachádzajú, tak ja im len poviem 2003, 2004, že sorry. Ale musíte to nejako zvládnuť. Takže fakt to bolo hrozné, ja mám vyštudovaný manažment, takže v tomto ja som nebol zrovna hviezda. Ale práve tým, že som študoval ten manažment, marketing, tak ma to stále viac začalo ťahať aj k tým veciam. Ja som sa tomu venoval a nejako sme s tými bratmi Santusovcami potom zistili, že spolu nám to celkom dobre funguje, tak vlastne mi ponúkli podiel vo firme. Mhm. To nemôžem povedať. Zmluvné tajomstvo. Ale bola to suma, ktorá na ten vek a proste tú dobu, tak bolo niečo, čo proste som sa toho zľakol, keď to prišlo a uložil som to na nejaký vkladový účet a akože fakt dlho som sa väčšiny z toho nedotkol. Takže. Bola to 7-miestna suma. Ale na koruny, nie na eurá. Často je takový cílem těchto webových startupů. Je to velký posun v momentě, kdy jste to prodal, kolik to bylo 18? Áno, v momente, keď sme to predali, už som mal 19, tuším. Nie, ja hovorím, ako my sme sa tých peňazí skôr zľakli. To, že fakt akože je to skôr suma, o ktorej akože bežne nerozmýšľaš, nevieš čo s tým, takže nekúpili sme si z toho auta, neriešili sme, proste fakt sme to skôr uložili a nejako potom postupne. Skôr bolo fakt príjemné to, že zrazu nemusíte riešiť, že večer, či môžete ísť s kamarátmi von alebo nie. Skôr to dalo takúto slobodu, ktorá bola strašne dôležitá, ale myslím, že prvé auto som si kúpil asi 2 alebo 3 roky potom, takže nebolo to vôbec o tom, že by sme hneď začali nejako rozlietať. A hlavne to umožnilo veľmi dobre sa venovať aj tomu Martinusu, že som tam nepotreboval tým pádom riešiť, že či budem mať za to neviem aké peniaze a tak ďalej. Robil som to preto, že ma to bavilo, lebo nejako mal som si z čoho financovať ostatné veci. Mě by zajímalo, jestli jste vlastně dosáhl toho úspěchu v tom třeba e-shopu, jestli třeba cítíte nějakou potřebu dosáhnout třeba jiného úspěchu v jiném oboru třeba, nebo dalšího třeba pokroku? Toto je taká dobrá otázka, sám si ju často kladiem a bývam v takých vlnách, že niekedy sa zobudím s tým, že ja chcem zmeniť svet. Že ja chcem proste urobiť niečo, čo zanechá proste takú veľkú dieru v svete, že všetci to budú používať a tak ďalej. A potom zase prejdem na opačný extrém a poviem si, že sakra, že ako je super, keď aj tá nejaká naša zákazníčka si kúpi knižku o štrikovaní a ona sa vďaka tej knihe naučí štrikovať a svojim vnúčencám uštrikuje, ja neviem, svetrík. A že aké to super, že vlastne niekto vďaka tomu dostane vianočný darček. Takže vždy, keď akože mám nejaký príliš veľký rozlet mentálny, že chcel by som neviem čo a upadám z toho do depresí, že proste ešte som nevymyslel ten ďalší Facebook, tak si potom poviem, že myslím si, že celý ten svet je o tom, že je nás na svete už 7 miliard hádam a asi by to nemalo byť o tom, že každý jeden človek by mal nejako to zmeniť a vymyslieť niečo totálne prevratné. Ale asi sa to skladá z toho, že ty vymyslíte proste nejakú vec a spoločne vďaka tomu nám je tu lepšie. Takže áno, chcel by som určite aj nejaké ďalšie veci robiť. Na druhú stranu vidím tak strašne veľa priestoru na zlepšovanie ešte v rámci našej firmy a v rámci toho, čo robíme, že niekedy aj nemám čas nad tým rozmýšľať. Takže tie firmy niekedy sú ako klobása, že chutia super, ale nechcete vedieť, čo ide dovnútra. Takže
Toto som ako si nikdy nevnímal. Vždy tie veci prišli nejako neplánovane. Že my keď sme to zakladali, tak sme nechceli urobiť to v čase, keď sme predávali, bola asi 10. najnavštevovanejšia stránka na Slovensku. Takže ono to predbiehalo niektoré portály so zahraničným financovaním a podobne. A toto nebol ale nikdy náš cieľ, ono to vzniklo nejako tak prirodzene, že chceli sme to robiť najlepšie, ako sme vedeli. A samozrejme človek ako si prirodzene má v sebe to, že keď sa dostane na nejaký stupienok, tak už nechce moc ísť dole, už skôr chce riešiť tie väčšie a väčšie veci. Takže vtedy som to nevnímal nejako ako zaväzujúce, ale dnes samozrejme čokoľvek, do čoho sa človek pustí, tak už sa pozerá na to, čo dokázal a čo možno okolie očakáva. Takže asi bola by to pekná výzva vlastne začať niečo ďalšie a urobiť niečo ďalšie a verím, že to príde a že sa budeme snažiť to dokázať. Ale rovnako si myslím, že je to veľmi aj o tom nastavení mysle a o tom, že áno, úspech sa dá merať tým, že za koľko ten projekt raz predáte, ale úspech sa dá merať aj tým, že aký má dopad na to okolie. Čo je často nemerateľné nejako exaktne, ale myslím si, že tá dospelosť, ktorej verím, že raz k nej nejako dospejem, tak bude práve v tom, že budem mať už úplne jasno v tom, že budem cítiť, keď nejaký projekt má zmysel a bude úplne jedno, že či to bude veľký, malý a tak ďalej. A mávam tak veľmi veľa už takých momentov, ale takisto ešte mávam také, že chcem urobiť niečo fakt veľké, lebo chcem, aby to bolo veľké. A nie kvôli peniazom, ale kvôli tomu, že fakt zanechať nejakú tú stopu. Takže... My sme, keď ste videli ten graf, tak akože tá cesta už teraz ju kráčame 12. rok, takže my sme skôr zvyknutí na taký pomalý organický rast. My sme nemali ani korunu externého financovania nikdy, my proste sme všetko financovali z vlastných zdrojov a snažili sme sa vždy robiť tak, aby sme to stíhali a vládali robiť. To znamená, pre mňa najväčšie proste vždy strach bolo, že spustiť niečo a teraz naštvať veľa zákazníkov. Hej, proste spustiť to vo veľkom, spustiť k tomu reklamnú kampaň, zaplatiť a potom zistiť, že ty vole, ale polovicu objednávok nedokážeme vybaviť, lebo neviem čo. Takže ja som v tomto dosť opatrný a nie som možno až taký risk taker. Aj preto náš štart vlastne v Čechách sme tak dlho vlastne chystali a stále o nás nie je skoro vôbec počuť. Ale napriek tomu viem, že tá naša logistika stále nie je úplne dokonale vyladená tak, ako by som chcel, že v rámci Čiech. A preto proste stále na to makáme, robíme. A je to jednoducho prístup k biznisu. Nehovorím, že je správny, alebo že niektorý iný je správnejší a nie. Niektorí idú tak, že vymyslia biznis plán, zoženú investora a v priebehu roka proste vyrastú brutálne. Ale mám pocit, že keď niečo rýchlo rastie, tak je to o to náchylnejšie na to, že to rýchlo padne. Takže my radšej chceme budovať dlhodobé veci. A podobné je to s tým, že skupovanie iných firiem a iných ľudí, to sú už iné kultúry, hej, a kultúrny feed a tak ďalej. Takže... No, český trh, akože u nás tie čísla rastu sú super medziročné, keďže ideme z nuly. Tak sú výborné, ale ako také je to, ešte sú to nízučké čísla, maličké, akože oproti Slovensku. Zatiaľ nezverejňujeme žiadne konkrétne čísla, ale... Jo, je to vlastne podobné, urobené vlastne český web, ale vyzerá podobne ako slovenský. Máme v Čechách vlastne ľudí, ktorí sa starajú o marketing, o zákaznícky servis a podobne. Logistiku riešime z Slovenska, z Martina, aby to bolo vlastne z jedného miesta, aby sme tam ťažili z toho logistického centra. A marketingovo zatiaľ skôr ideme akože dosť aktívne cez Facebook, cez Twitter a cez tieto komunity. Takže snažíme sa budovať na tom, čo aj na Slovensku sme nejakým spôsobom, máme pocit, silný, ale zároveň tie Čechy sú pre nás
úžasná škola, lebo my sme sem prišli, my na Slovensku máme dobrú pozíciu. Tam sme jednotka a potom číslo 2 má možno tretinu z nášho objemu na internete a číslo 3 má tretinu z tej tretiny. Takže akože tam máme pohodlnú situáciu a tam proste všetci už sú zvyknutí, ako to funguje. My keď sme prišli do Čiech, tak sme začali také krásne facky dostávať tu od vás, že úplne super, ale to boli veci, ktoré akože len my sme zabudli, že naozaj sa treba o ne starať alebo treba ich riešiť, že nemali sme urobené nejaké častejšie notifikácie o tom, keď náhodou nejaká objednávka meška, tak aby to chodilo nie raz za mesiac alebo koľko, ale aby to chodilo raz za týždeň. Lebo na Slovensku ľudia už boli zvyknutí na to, ako to funguje, ale v Čechách proste tie e-shopy nastavili iný štandard a tým pádom my nemôžeme čakať, že tak, ako to funguje na Slovensku, tak akože v Čechách to bude fungovať rovnako. Takže je to strašne dobré v tom, že nás to posúva vlastne to, že vidíme, že tu je možno ten zákaznícky servis ešte náročnejší a že ľudia vyžadujú zákazníci viac, tak nás to posúva vlastne aj na Slovensku, lebo tie veci, ktoré sa učíme v Čechách, tak zase môžeme zlepšiť aj na Slovensku. Takže to je strašne dobrá škola, úplne veľmi dobré obdobie v tom, že máme veľmi veľa zmien teraz vo firme a super, že dostávame taký reality check, že nerobíme všetko tak super, ako sme si mysleli, že to robíme a proste ešte stále sa máme kde zlepšovať. Takže je to super. A ďakujem. Díky.